Dobrý. Ďakujem. Dobrý deň. Čau, Dobino. Môžem byť? Áno. A jednu Ani taký mňamku? trošku nesvoj, keď Vidím. Tak dobre, jasne, už je váš. Už si môj? Super. Hlavný problém z toho, čo zatiaľ som sa dozvedel, je, že nevie byť doma sám. Áno. Ako to vyzerá? Ako to prebieha celé? Keď zavrieme dvere, tak bude situácia, že hneď začne zavíjať, čo už je lepšie, lebo škrábal. OK. Tuto bol vlastne s obojčekom. Tu vidno, že mu teda zavibroval, odišiel, za chvíľku to začal zase. Trošku sa mi zle pozeralo na to jedno video s tým obojkom, kde bolo vidieť, že v momente, jak ten obojok zasvietil, on má tú signalizáciu, že zasvieti, potom asi prišla vibrácia, Áno. potom ho to aj koplo, že? Nie. To bolo len taký vibračný. On len vibruje a... Dobre, skúsili ste mu niekedy obmedziť ten priestor? No, skúšali sme klietku. Ale to bola, že katastrofa. To je to škrabanie vlastne. A to maká, no? Áno. Prvá vec. Pes, keď zostane sám v takomto veľkom a členitom byte, prvá emócia v hlave je, musím dať na tento priestor pozor, kým tu nemám majiteľov, lebo oni teraz mi dali tú zodpovednosť, aby som postrážil celý byt. Čo myslíte, čo to je? No schválne. Čo budem robiť s kuchynskými utierkami? Nachystáme mu hračku, ktorá ho bude veľmi motivovať. Cez celú mňamku previažeme uzlíček utiahneme a on keď sa chce dostať k tej maškrte, tak to musí roztrhať, preto som ich donesol toľko. A k tomu, tento viete, čo je? To poznáme z vašej relácie. Kombinácia. Sprej, hračka, klietka. Dáme do klietky, nie hodinu, ale zhruba 6 hodín. A túto je super na cestovanie, ale má slúžiť na cestovanie. Prvé 2 dni výzvy, čiže 48 hodín od teraz ho nesmiete zavrieť do klietky ani raz. Tá klietka je dosť veľká na to, aby ste mu v nej mohli dať aj jesť a vodu. Prichádza dôležitá zmena číslo 2. A to je ďalších 5 dní, tým uzavrieme prvý týždeň. Bude doby každú noc spávať v klietke. A od 2. týždňa, to znamená u 8. deň, začína tréning. Do pobedia, do nejakej 1.2. by mal byť doby zavretý. Ale vy ste stále doma. Keď prídete domov a on by náhodou štekal, škrabal a tak podobne, čo spravíte? Sprej? Nepustíte ho. Rodinka, 3 týždne. To je čas, ktorý máte. A či to dáte? Na doby nezávisí. On to dá. Závisí to na vás dvoch. Takže deň prvý. Ideme papať do klietky. Poď. Dobré ráno. Prvá noc bola taká trošku, ani nie, že kritická. Proste pomrnkal si trošku, dal nám vedieť, že som zavretý, chcem ísť na gauč asi, na tajnáša. Ale potom v poriadku už prespal celú noc a ďalšie noci už sú úplne bezproblémové vlastne. Už to má celé. Hej? Školu. No, ešte to nenašiel. No a potom vlastne nastal zlom, keď sme sa dostali do posledného týždňa, keď vlastne mal zostať sám, úplne sám doma. A vlastne tam sme sa nepohli ďalej. Sme použili aj sprej. Akože zlákol sa ho, ale zase, keď počul, že tu nie som, tak zase začal píšťať. A sme opäť v Trenčíne. Psí coach sa vracia, aby si overil, či doby mu po tréningu aspoň čiastočne pominula jeho separačná Dobrý deň. úzkosť. Dobrý. Dobrý deň. Pardon, ste ma zaskočili. Ja, čiže Doby už zostal sám doma a vy ste boli v práci. Nie tak úplne sám. Čo to znamená? Že aj s babkou. Čiže ako dlho vydržal sám, zavretý v klietke, v izbe, bez vás? Akože bez nás, keď sme v byte, že vie, že sme tu, tak vydrží aj celý deň. Úplne v pohode. A potom vlastne nastal ten týždeň, kedy sme ho mali opustiť. Tam sme aj zostali, lebo predĺžovala som vlastne tie intervaly, takže hodinka, 2, ale zavíjal stále. Niečo tam pravdepodobne nám všetkým uniká. A to niečo, čo nám uniká, by sme mali ešte nájsť. A milí diváci, aj keď ma to naozaj mrzí, máme žiaľ neúspešnú epizódu. Ale to neznamená, že sa vzdáme.